Nika, to máš zase pod kontrolou počítače. Ja som sa chcel v mene triede ospravedlniť. My sme mali veľa nápadov a pripravili sme si aj kostýmy, ale sme prevažne chalanská trieda a nedali sme to nejako dokopy. Tak ospravedlňujeme sa, ale nič sme si nepripravili. Vlastne, že sme si pripravili, všetko máme! Takže ja som Martin Dedár, možná mne znáte. Ja som vám chcel, že bylo to pekný, len trochu více usmívať veľmi. A inak pekný, pracujte na sebe, hoši, fakt dobrý. Neznášam kopírácie. Nie je nič horšie, ako keď niekto príde sem, začne popkať a tvrdí, že tancuje Gangnam Style. A vy ste boli iní, boli ste lepší. Ja som Matúš, toto je môj pes Bobby a my sme si pre vás niečo pripravili, tak dúfam, že sa vám bude Takže je pekný, má to ručky ako pekný, je to ukážový trošku perverzní, ne? Ukážový prase, a inak pekný, moc slušný. Ďakujeme. Máte veľmi talentovaného psa, určite áno. Ja som si pripravil tanec Gangnam Style. Prosím vás, to sa na ním nechodte, biežte príď, nie, prosím vás, okráko, povieme, ja ale prosím vás. Ďakujem. Takže teď by vám chtěl já něco ukázat. Sekundu, prosím. To máš.
Takže my bych vám chtěli ukázat Labutí jezero, ovšem na bruslích. A tohle je moje přítelkyně z Prahy. Zdravím všetkých! Božena! Trošku je taková, šílené tam. Kebyže tam vytrieskame, jak som umrela. Nevypadá to na to. Super. Martine, nejaké chyby tam boli? A tak drobné chybičky ste tam mali? Ne, běž pryč. Prosím tě, co mi to vykládáš? My jsme to trénovali 5 let jako. Co mi to tady vykládáš? Dobře. No co? Dobre, takto. Musím vám povedať, že vy sa s týmto vystúpením zapíšete do histórie showbiznisu presne tak dobre, ako prvý farebný televízor. No, ďakujem. Pane Patrovič, prosím vás, proč máte brýle? Protože je tu moc silné svetlo a to škodí mojim očiam, viete, ako dôchodca nesmiem prísť o zrak. Á, rozumím. A prosím vás, co budete zpívat? No, pripravil som si zvonky štestí od pána Karla Gota. Viete, ja veľmi obdivujem, je to môj A idol. koho budete zpívat? Prosím. Cože? Cože? Koho budete zpívat? Viete čo? Po pesničke. Á, dobře. Jo, můj Darinka? Výborný, ale to je máš. Jako plný playback dneska na to. Vůbec zpívat tady. Ano? Určitě. Pěkný. To je duet, kluci, to je duet. Spievanie mám zo všetkého najradšej. Se snaží, ale. Už
Super je, letos fajn. Zvonky šťastia, aj pre mňa krátne krásne znie. Vyznanie krásne znie, táto melódia ozaj zázračne. Poslouchám a chvie se mi dremovás. Zvonky štěstí, já slyší zpívat každé z nás. Ochránka, prosím na severného muža. Poslouchám Severného ochránku, na co nás a páči? chvie se mi dremovás. Zvonky štěstí, já slyším zpívat každé z nás. Jaroslavy, odporúča kakaové venčíky. Jaroslavy, odporúča kakaové venčeky. Ponúknite sa. A nakoniec sme si pripravili krátku pesničku pre našu pani profesorku triednu. Dajte si kakové venčeky. Dajte si ešte ruku pár. 4, 5, 6, prasiatka sú fix. 7, 8, 9.